po jednej ruchy. Tym badom nas nie może chytić, że nie ruchamy jednego. Ja go w tym mraczu strumili, mi musi tak tam. Bum, bum. Bum, bum. Zjeść, nie zjeść. Z jednou presuvám sa na horné poschodie od ich spavnú. Nevideli sme sa. Strelil som sa sám. Nie po ciebie strzelam. Chodź. Chodź, chodź, chodź. Hej, pekne. Hej. Zdeno je na červenom spávne, no veliteľstve, ale viem ísť do budovy, čo treba. Zdeno je hore na poschodí. Idem do smerom doprava. Thank you.
Modrá, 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 modrá. Ja vám ešte ukazujem, že boha, však tu mám pasku. Veliteľa ste nezískali naspäť zatiaľ, či? Naspäť? Hej, nám ho uniesli. Modrý, treba sa zorganizovať, uniesli nám veliteľa, bez neho sa nepojde ďalej. Aha, dobre, uniesli a vieme aj kde, či ne? Na Bejske. Na Bejske. A teraz sme prešli celú okay. dobu. Čiže Zdenko by môže zorganizovať ako dobu. Jasné. Dobre, dobre. Hlásenie všetkým modrým jednotkám. Uniesli nám veliteľa, je na dolnom spavne, držia ho. Keď môžete, utočte tam. Dobre, poďte, treba aj viac než dosť. Choď, choď stávať. Bum, bum. Nie, sú tam zachempení, ale mám plán. Jebnem tam granát, zabijem ho. Jebnem tam granát, zabijem ho a resne sa. Do ich spavnu. Doslova do ich spavnu. Hej, musíme zabiť veľkého. Choďte, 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 choďte. Choďte, choďte. Granát. Granát. Stál si predo mnou. Myslím, že všetci ste tu dead a veliteľ sa môže respawnúť. Neviem, Pali, počka, pusím. Bum. Máš. To teraz neviem, kto má. Vral som bum. Ja ti bral bum, ok, tak to je moja chyba potom. Pohde, pohde. Bum, bum. Nech to nestrieľam tak zblízka. Hit! Mrtvý. Nice! OK, misia. Pomáte sa. Mám. Mŕtvo, hola. Čajte. Dobre, dole. Schody. Security hore. Máme otvorené, môžete prísť za nami, hej. Ready.
Počujem pohyb. Wow, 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 wow. Zombie chodbe, zombie chodbe. Čekaj. Čo sa zamotal? Vieš, ak to je nemotorné zombie. Modrá bedňa. Prázdne. Okuliare? Nesmieš nám pojsť, nie? Naspäť. Pepe, vidíš, dojebal si to. Musíte pomôcť speciálne prostredy. Našiel som tu nejakého typka. Umbrella Corporation, je to nejaký kufrík. V kotolni som našiel niekoho, Umbrella Corporation má sekeru v hlave, masku a má tu nejakú krabičku. Biospecimen Division. OK. Nejaké viali dve. Biohazard, bombičky. Deno, tam skadiel som vás vyhnal, môžete sa tam už vrátiť. Teda. OK. Aká zombie? Zombik. Chau. Alebo ty si tu? Zrejte ešte. Naspäť, naspäť, naspäť. Dobre, zober jednu vialu, nech nemáme jezdy. Ja mám zdvíkačku. OK. Poďte. Stoj. Dobre, sme sa tu mohli prísť. Máme strikačky, máme viali. Kto chce vojsť vnúka, musí použiť oblek. OK. Ja tu nie som, ja som tu vietelné funguje. Hej, vojde sa skrytný kráľko. Hala, ty ty. Chalani, hlase, nie som v labáku dole. Oh.
Steno je v laboratóriu. Preživší? Hej. Mám granatomet. Je to pri točitom schodisku. Áno, mám ho. Je to granatomet a je nabitý. Granatomet v ruke. Pohľad mňa to naspäť na bazu. Na bazu. Šup. Bacha. Zbranie hore, môžu tu byť hocikde. Zbranie hore. Kľud, choďte dole obidvaja! Keď sa neviete dohodnúť, obidvaja dole! A však modrý sa trafili medzi sebou. Aha, dobre. Bože, to sú devatá. Asi? Kryštál mám, hej. Aha, dobre. Ty tu svietiš, proste, kde sme to? Ideme na bazu? Ano. Na bazu, hej. A to mám len jednu ruku. Kalani, prevážajú ho. Ježiš. Prevážajú Nemezisa. Áno, vážne. Nemezis in the move. Dobre. Kde je? Ktoré pri doktorovi? Ja mám strašiť granátomet, alebo čo? Ja nemám to toho. Okay. Dostal by som to tam. Dobre. Ďakujem.